Bych tu dneska moc chtěla přivítat Janku, která je absolventkou kurzu Kvantová expanze vědomí, spirituální hypnoterapie pod Source Within Academy. Já ji tady moc vítám a chtěla bych, aby se nám krátce představila, odkud je, třeba čemu se věnuje a tak. Ahojte, volám sa Jana Moravcová a ako možno počuť, som Slovenka. Vyrástala som v Nízkych Tatrách, Brezne, ale teraz už žijem asi 15 rokov v Ostrave, takže žijem vlastne v Čechách, tu aj pôsobím. A momentálne hľadám také nejaké svoje hlbšie poslanie takej tej svojej duše, takého svojho nejakého naplnenia. A ako som tak hľadala a pátrala, tak som našla práve tento kurz od Marketky, ktorý sa vlastne tak nejak tvoril spoločne. Som Marketke vlastne písala raz a podporovala som ju ešte aj v tom, aby to naozaj vytvorila, pretože som cítila, že to bude niečo veľké. A s absolútnou dôverou som potom nastúpila do tohto kurzu a potvrdilo sa mi toto moje cítenie a vnímanie. Takže som veľmi rada, že sa tu tvorí takáto komunitka takých terapeutov slovenských aj českých a že raz to bude úplne úžasné, takže tak. Krásný, děkuju moc. Já totiž prozradím, že Janka je úplně první studentkou kurzu, která do něho vstoupila, takže já jí moc krát děkuju za důvěru a chtěl bych se jí zeptat, čemu se třeba věnovala dřív? Čemu si se věnovala dřív? No, nebo i tak? Je to také zaujímavé u mňa, pretože každý má nejakú svoju cestu a ja som prešla tak pred vyše 3 rokmi takou zmenou osobnosti, by som to nazvala, takým úplným prebudením sa z takého toho bežného vnímania sveta. A odtedy vlastne sa to vo mne začalo všetko otvárať a začala som hľadať niečo, čo je také akoby hlbšie. Hľadala som niečo, čo ma začne naplňať. Hľadala som nejaký taký ten hlbší zmysel svojho života, pretože doteraz som bola mama, bola som akoby teda aj som, ale v tom poslaní také naplno vlastne mám 2 deti. A po materskej sa to tak nejako, toto všetko u mňa spustilo a za tie 3 roky som prešla takou fakt hlbokou vnútornou premenou. A ako som tak pátrala, tak vlastne moja taká prvá sprievodkyňa touto cestou mi poslala raz takú knihu, nech si prečítam, ako viem, aby som vedela, ako tí duše tak ako fungujú, alebo ako to asi je. Bola to kniha od Michaela Newtona, Putovanie duší sa to volalo. A ja som tú knihu zhltla na posedenie za pár dní, proste deň, noc, ja som ju nevedela prestať čítať. Tak ma to úplne fascinovalo a som si hovorila, to je tak pútavé, to ma tak zaujíma, že takéto vlastne akoby veci medzi nebom a zemou, by som to takto nazvala. A postupne som sa takto vlastne dostala k tomu spirituálnemu takému svetu a začala som sa zaujímať hlavne touto dušou, vedomím a tak ďalej. Objavila som potom ešte aj tú Dolores Cannon a cez ňu som objavila teba, Marketko. A vlastne vtedy mi aj prišlo, pretože ono, keď sa človek prebudí, tak väčšinou teda začne mať taký ten pocit, že chce pomáhať, chce tu priniesť tomu svetu niečo viac a nejakým spôsobom pomôcť. Ale ja som nevedela, ako mám ja pomôcť. Pretože som mala, predtým som sa o nič takého nezaujímala, nemala som žiadne kurzy, žiadne školy. Vždycky ma zaujímala akoby psychológia alebo takéto veci spojené s takouto psychikou človeka. Ale neuberala som sa predtým tým smerom. Uberala som sa skôr cestou, ktorú mi rodičia tak ako povedali, že by bolo fajn. Takže aj teraz som ako taký účtovník zatiaľ. Ale je to práca, ktorú mám, ale už naozaj cítim, že potrebujem niečo, kde sa naozaj... Ja vždycky som mala sen, že raz budem mať prácu, ktorá to nebude ani práca pre mňa, ale bude to pre mňa taká tá vášeň. Niečo, čo ma bude úplne naplňať, kde budú tie hodiny tak plynúť, že ani nebudem vedieť, že to je nejaká práca, že to bude radosť.
A vlastne za tým som si išla a takto som vlastne došla k tomuto kurzu. Takže nemám žiadne také skúsenosti, nejaké terapeutické alebo nejaké takéto kurzy. Skôr som mala nejaké také tie kurzy, ktoré boli skôr na rozvoj mojej osobnosti alebo také tie kurz Akáši a podobne, kde tak akoby som rozvíjala seba samú a tieto obzory. A toto je taký prvý kurz, do ktorého som sa rozhodla investovať a aj svoj čas, aj svoju energiu, aj svoju dušu. Takže... A jak se v něm cítíš? Když to takhle procházíš, nebo procházíme společně, tak jak se teď v kurzu cítíš? Cítim sa výborne. Zaujímavé bolo, čo možno tak spomeniem pre niekoho, kto možno aj tak bude chcieť ako keby vkročiť do toho kurzu, pretože ja, keď som sa už teda, ja som bola rozhodnutá rok vlastne, ako si ty začala ten kurz tvoriť, keď sme sa spolu tak spojili. Rok som musela čakať a tam bola asi skúšaná aj moja ako keby aj trpezlivosť a aj to odhodlanie, že či to nebolo len nejaké chvíľkový záujem v podstate o to a naozaj to vydržalo ten rok. A keď to prišlo, tak už teda som sa rozhodla teda, že do toho investujem aj tie peniaze, že prišiel vo mne nejaký taký ten strach vnútorný, alebo teda ten deň, kedy už som ako keby to mala potvrdiť, tak ja som cítila veľké napätie v sebe. A nevedela som, čo to ako je. Keď mi teda bolo rozhodnuté, že áno. Takže potom som si sadla, tak som sa so sebou spojila a čakala som, že tam bude určite, ako moja vedomá myseľ mi povedala, no tak ideš investovať celkom dosť peňazí do toho, tak ako nemusí ti to výjsť, že? A zobrala som oči a zistila som, že ten strach nepokázal z tohoto vôbec, ako o peniaze nebol žiadny strach, ale ja som tam objavila ten môj taký asi najhlbší strach, že začnem byť vidieť, že už nebudem taká tá schovaná niekde, proste. že budem vidieť, ako aj teraz, je ma vidieť už na kamere, že? A že vlastne čo ak to nezvládnem, že nebudem dosť dobrá, akoby v tom sa mi odhalil ešte taký ten strach. A možno, že to je strach, alebo teda ja si myslím, že určite ešte možno z čias minulých nejakých inkarnácií a tak, kedy naozaj my, ktorí sme sa snažili niečo zmeniť, tak sme boli za to potrestaní a preto ako keby sme si našli radšej nejakú tú svoju nejaké stádo ovečiek, kde sme zapadli a nikto nás poriadne nevedel. Ale myslím si, že do tohto sveta sme dneska prišli kvôli tomu, aby sme sa už ukázali, aby sme tu priniesli tie svoje dary a všetky tie schopnosti, ktorými sme obdarovaní a nemáme sa báť, takže určite ak aj vy váhate nad tým, že či áno a že je to nejaké videnie z komfortnej zóny, tak určite do toho choďte. Pretože ja som objavila aspoň ten svoj strach, ktorý som ani nevedela, že až taký to vo mne je. Postupne, ako som teda sa odhodlala, tak mi odpadol mi ten kameň taký zo srdca a naozaj som sa zmenila v tom, že som si začala viac dôverovať. Aj to sebavedomie také mi stúplo, že teraz ako keby viem, že všetko zvládnem a snažím sa ten strach odkladať, lebo som v úplnej dôvere, že vlastne, že všetko to takto má byť a že všetko je, ako sa hovorí. Krásný, tak to je úplně krásný popis a já bych se tě ještě chtěla zeptat, jak celkově hodnotíš třeba obsah toho kurzu, přehlednost, nebo jak se v tom cítíš celkově, když jim procházíš? Za mňa úplne skvelé. Mne to vyhovuje tak, že vlastne akoby je to formou, že ja mám svoj prístup, mám tam tie lekcie sú fakt dopodrobná, Marketka si na tom dala veľmi záležať, naozaj ďakujem za to, že myslela snad na všetko a akúkoľvek otázku som mala, tak naozaj s čímkoľvek, ako som ti napísala a vždycky som dostala na to odpoveď, ak mi bolo niečo nejasné. Takže hodnotím to skvele s tým, že mne vyhovuje napríklad aj taká tá flexibilita, že mám takú tú voľnosť v tom, že
nemáme dané, že napríklad teraz, tento víkend máme nejaké lekcie a musím sa zúčastniť a už musím podľa toho organizovať ten čas, pretože predsa len mám aj tie deti, takže je to trošku komplikovanejšie a môžem si to vlastne organizovať sama podľa seba a mám tú podporu tvoju, takže to vidím ako veľké plus, pretože je to dôležité na tejto ceste, akékoľvek otázky vzniknú a potom už aj počas praxe, tak je s kým sa poradiť a nikdy som nemala nejaký pocit, že by som ťa s tým otravovala alebo tak. Takže vždycky aj hociakú maličkosť, čo som sa chcela spýtať, tak prišla taká priateľská srdečná odpoveď, takže je také srdíčko. Tak to je dobře, to jsem moc ráda, proto míváme i konzultace vždycky jedna s jednou, aby všechno bylo jasno, aby nedošlo k tomu, že by se člověk třeba jakkoliv bál pustit už do té praxe, protože Janka už začala i praktikovat. A jak jsi se v tom třeba cítila, když jsi se měla pustit do nějakého prvního třeba už vstupu vyloženě s tím svým klientem, i když to možná třeba byli přátelé, jak jsi se cítila celkově takhle, když to bylo třeba úplně poprvé? Tak mala som takú nervozitu samozrejme, pretože jednak je teória, že? A druhá vec je už potom tá prax, ale tak išla som ňou do toho kamarátka. Akurát najviac je také vzrušenie človek cíti, keď skončí tú indukciu a teraz čaká, čo sa vyjde diať. Takéto ticho a vlastne čo príde, že potom sa to už začne odvíjať, potom už je to fajn, ale ako keby ten moment, kedy akoby skončí tá indukcia a čakáme, čo vlastne sa deje, že či teda už je v tom hlboko ponorený ten človek, alebo nie, alebo či to funguje, alebo nefunguje. Takéto praktické taká skúsenosť bola hlavne toto pre mňa, že vidieť, že to teda funguje a že naozaj ten klient sa ponorí vlastne do toho stavu a postupne dôverovať tomu procesu, ono sa to začne naozaj ako keby odvíjať postupne samo. Takže ono se to všechno krásně začne tvořit. Tak to je dobře. Můžeš mi ještě říct, proč jsi si vybrala právě mě, takhle jako svýho, dá se říct, průvodce tím, co tady tvoříme vlastně i společně? Pretože som tam cítila takú nejakú prepojenosť tých našich aj duší, v podstate to tak cítiš, vnímaš, že ti je ten človek taký sympatický a páči sa mi, že ty ideš tak cez to srdiečko a takú tú láskavosť teba cítim. A ešte keď som spomínala na začiatku vlastne, keď som si vedela, že už teda chcem ísť týmto smerom, tak ja som hľadala, ktorým smerom sa oberiem, pretože sa otvárali akoby od tohto roka dva také kurzy. Vlastne jedno bolo cez tú metódu toho Michaela Newtona a druhá cez tú Dolores Cannon. Lenže to som čakala, že sa ešte preloží kurz. Ten ešte stále teda nie je. A ja som fakt nevedela, že čo, lebo nechcela som ani takéto úplne dlhavý kurz, ktorý vlastne ako keby rok budeme prechádzať iba akoby tú holistickú metódu, potom až sa dostaneme k tej spirituálnej stránke. A takisto ešte aj by ma to časovo akoby vychádzalo dosť náročne, pretože tam to bolo takým osobným kontaktom viacej. A Dolores Cannon nebola preložená, ale aj keby bola, tak tam mi zase vadilo, že by som tam nemala túto podporu, ktorú mám tu u teba. Že vlastne naozaj by som bola hodená do tej vody a musela by som tam plávať sama. A to som si hovorila, tak to neviem, či zvládnem. A potom, keď som sa spojila s tebou a ty si mi povedala, že rozmýšľaš, že spravíš tento kurz, tak ja úplne, toto, presne to je ono. Žiadny kompromis a vedela som, že to je akoby spojené všetko akoby dohromady a nemala som fakt žiadne pochyby. To vtedy som cítila, že áno, aj s tebou, aj toto proste bude vytvorené tak ako úplne ideálne, takže aj v českom jazyku, aj s tou podporou. Tiež napríklad som veľmi túžila, aby sa vytvorila tá komunita tých terapeutov, aby sme sa aj schádzali spolu a takí podobne naladení ľudia, aby sme vlastne akoby potom vytvorili v Česku a Slovensku nejakú tú komunitu a podporovali sa vzájomne a to som fakt ako keby túžila, aby sa stalo a ono sa to deje. To je super. A čeho bys ráda dosáhla? Tady na té cestě, na kterou jsi se vydala.
ako bola otázka, prosím ťa ešte raz? Čeho by si ráda dosáhla? Čeho by si ráda dosáhla na té cestě? Takej tej vnútornej spokojnosti, že moja duša konečne ako keby, že ja cez tú moju bytosť môžem konečne začať viacej tvoriť. Pretože teraz mám taký pocit, že ešte netvorím, že ešte možno ani sama seba nepoznám úplne, že keď sebe dám priestor vlastne a už naozaj budem mať tieto možnosti, tak som sama prekvapená, čo príde a cítim, že vo vnútri sa tak teším na to obdobie a nedávam si úplne presne taký nejaký výsledok, aký má byť, ale ako som hovorila na začiatku, prajem si mať nejakú prácu, ktorá bude mojou vášňou a tak ako keby rozdúcha vo mne ten oheň, takú tú tej iskry. Úžasný. Tak. Krásný. Ještě něco na závěr, co by si ráda vzkázala třeba ostatním, kteří se stále ještě rozvažují do kurzu vstoupit, nebo celkově, co tě napadá? Keď cítite, že vás to volá, tak naozaj neváhajte a nenechajte sa obalamúčiť svojou vlastnou mysľou, ako aj mne sa spustili tie strachy, tak skúste si zavrieť oči, ak cítite, že tá duša vás volá, tak je to určite pre vás. Takže naozaj neváhajte a budem rada, ak sa k nám pridáte, pretože sa tu vytvára naozaj priateľská komunita a necítim tu žiadnu nejakú súťaživosť medzi terapeutmi, naopak takú podporujúcu atmosféru a budem rada, keď nás bude čoraz viac a viac, takže teším sa na vás. Krásně, děkuju moc. Já bych chtěla poděkovat za dnešní rozhovor a zase se brzo uvidíme. Ďakujem aj ja. Ahojte.